Ahojte, tu je Snakes a vítajte pri novom videu zo série Logika v kreslených a animovaných filmoch. Rodinka úžasných je perfektný film s hodnotením 84% na stránke ČSFD a 8 hviezdičkami na stránke imdb.com sa radí medzi jeden z najúspešnejších filmov, aké kedy štúdio Pixar vyprodukovalo. Má akciu, emócie, skvelú hudbu a taktiež logiku, ktorá si občas povie No thanks, bro. Tento film nás ale naučil jednu dôležitú vec a to je nikdy nenos plášť, lebo to s tebou neskončí dobre. Ešte predtým, ako sa pustíme do dnešnej dávky filmovej logiky, máte možnosť zahlasovať o film do ďalšej časti v sekcii príspevky. Nezabudni tam skočiť a dať hlas svojmu favoritovi. Dnes to budú tieto 3 filmy. Logika je už nachystaná, tak poďme na to. Upozornenie. Nasledujúce tvrdenia treba brať s humorom a s nadhľadom. Nie všetko je myslené úplne vážne, ide hlavne o zábavu. Prečo pán úžasný, keď už vytrhol strom zo zeme spolu s koreňmi, ho nepoložil na zem, aby kocúr sám zliezol, ale triasol s ním, dokým sa kocúr nepustil? Auto s lupičmi narazí do stromu vo veľkej rýchlosti, no predné sklo je bez jediného škrabanca. Vreckový zlodej, podotýkam vreckový, ktorého dolapia pán úžasný a Elastína, si prehľadáva svoj ľub na streche bytového domu. What? Na svadbe je Bob, Helen, Edna, Mrazon a Rick oblečení pekne formálne, ako sa na takúto udalosť patrí. Tak prečo títo superhrdinovia sú oblečení v kostýme? Ak Mrazon pred obradom upozornil Boba, aby si nezabudol dať dole svoju masku? Na čo sa pán Zatrpklý, ktorého zachránil Bob, sťažoval na najvyššom súde za záchranu, ak mohol ísť kľudne na druhý deň na iný mrakodrap a samovraždu zopakovať a nikomu o tom nehovoriť? Elastína kúpe dieťa v dreze s prípravkom na riad. V kancelárii má Bob na stene krabicu s vysokým napätím. Tipujem, že to bude pravdepodobne na napájanie elektrického strúhadla na ceruzky. To ako vážne chodí každý z práce domov autom sám? Nikto neberie napríklad kolegu, kolegyňu, deti zo školy alebo manželku? Najlepšie jedlo pre 10-ročného chlapca je hovädzí steak cez pol taniera. Na pomyselnú lúpež v zlatníctve, do ktorého sa nechtiac vlúpu Bob a Lucius, pošlu policajti jedného jediného policajta. Neskôr, keď už je zlé, mu pôjdu na pomoc ďalší 4. Prečo nešli do zlatníctva hneď všetci 5, ak je to lúpež? Slušnosť hovorí, že keď prídem domov, tak sa vyzujem pri dverách. Nevedel som, že americké domy majú v interiéri nainštalované protipožiarne rozprašovače vody. Ako fakt? Ako sa Bob napraskal do starého kostýmu pána úžasného, ak váži o 20 kg viac? Dennodenne cvičil Bob na vlakovej stanici, ťahal rušne, posilňoval a nikomu to neprišlo divné a ani si ho predpokladám nikto nevšimol. Vyzerá to tak, že syndromov účes má viac napätia ako jeho plány na pomstu. Edna je modná navrhárka, ale kuchyňu si navrhnúť nevie. Vzhľadom na jej výšku je celá kuchyňa nepraktická. Napríklad ako berie veci z hornej police v chladničke, alebo taniere z horných políc, alebo ako používa varnú dosku. Minimálne musí so sebou nosiť rebrík, inak to nejde. Elastína pilotuje lietadlo, ako by to robila každý deň. Pritom je žena v domácnosti vyše 15 rokov. Edna navrhne kostýmy pre celú rodinu bez toho, aby dotyčných členov rodiny merala, proste len tak ušijem a každému sadne kostým ako uliaty. Nechápem, prečo je syndrom prekvapený, že sa Bob oženil s Elastínou. Ak ho dlhý čas, čo už nebol superhrdina, stalkovala Miráž a všetky informácie mu donášala. Ak chcel na konci syndrom pomstu, mohol kľudne Jack-Jacka zabiť, keď mal na to priestor a nie čakať na rodinku. Bonus na záver, predstavujem vám Elastičln. Elastíne chýba už len transformácia na vzducholoď alebo ponorku. Na dnes je to odo mňa všetko, ak sa ti video páčilo, podpor ho lajkom, klikni na odber a do komentára napíš, ktorá scéna napríklad tebe nedáva logiku. Ja sa s vami lúčim, majte sa pekne a čaute.